ktorý bol súčasťou dvoch svetových jazdeckých hier v Cannes a v Lexington. Rovnako súčasťou dvoch majstrovstiev Európy. Slovenský jazdec Skonel Quadrosson a Radovan Šillo. Just a problem at the water standing foot on the pass to landing formalities for Radovan Šillo and Quadrosson asked for Slovakia. Zaváhanie žiaľ prišlo na tej vodnej priekope, napokon sa odskok podaril, avšak ten doskok bol na tej zadnej línii vodnej priekopy, takže sa to ráta ako 4 trestné body pre dvojicu Slovensku, pre dvojicu Radovan Šillo a Quadrosson asked. Dámy a páni,